taká zmordovaná a unavená. Balenie je náročná fúška, čo? Aha. Balenie je súčasť zábavy. Súčasť cesty. To je celá tá hra v tom. Takže zbalený, pripravený na cestu. Kto sa teší? Čo po niekoľkých dňoch upratovania, balenia, chystania sme pripravení na cestu. Že to bola fúška pobaliť sa. Zbaliť sa, vypratať celý byt, ktorý dávame do podnájmu. Pripraviť sa, napakovať auto. Takže dneska vyrážame na cestu, zatiaľ ideme ešte do druhej babky a potom už pôjdeme ďalej na výletík. Takže našu púť začíname na putnickom mieste v Novej Synadžitavou. Leto plné Panny Márie nám zaprial. Máme teda za sebou prvú etapu cesty a to je cesta ku mojim rodičom. Takže teraz sme vlastne u starých rodičov, detí na prázdninách. Máme teda za sebou 230 km a pokračovať budeme potom ďalej nasledujúce dni. Zase viac na juh. Ešte do väčšieho tepla. Cestovať. Ešte budeme dlho cestovať, vo ešte sme len začali. Práve sme postali na pumpe, zháňame diaľničnú známku do Rakúska, takže pôjdeme na ďalšiu pumpu. To sme nezohnali. Vidíte toto, ten prístrešok? To je hranica. Takže 3. júla 2023 sme práve na hranici medzi Slovenskom a Rakúskom, Bratislava Jarovce a prechádzame na územie mimo Slovenska. V Rakúsku nás privítali takéto krásne veterné mlyny. Diaľničná známka stála 9,90 €. Je to na 10 dní, tak 10-dňová za 9,90 €. Teraz máme dnešný deň naplánovaný, že prejdeme cez celé Rakúsko a dúfame, že večer nájdeme ubytko niekde na severe Talianska. Večer vám prípadne potom ešte zdokumentujeme, ako sa to podarilo. Zatiaľ cesta cez Rakúsko veľmi v pohode. Myslím si, že v Rakúsku majú veľmi dobre zvládnuté aj udržiavané cesty. Diaľnice sú super. Zastavili sme sa na odpočívadle na krátku prestávku, najedli sme sa, teraz pokračujeme ďalej, už sme kúsok, v podstate už sme pri Grácii, takže ešte máme nejaké 3-4 hodinky na sever Talianska. Itália, ešte kilometr. Takže podarilo sa, prešli sme celé Rakúsko dneska a ideme práve prejsť cez hranicu s Talianskom. Takže cieľ dnešného dňa dostať sa až do Talianska sa nám podaril. Áno, Vládko, prosím. Áno, chlapci chránia dievčatá, dobre si to povedal. Áno, Vovinko, ja práve točím videjko. Pozerám, že kde je tá hranica. Už sme našli. Takže podľa všetkého už sme v Taliansku. Rozdiel na tej scenérii krajiny to veľmi vidieť nie je. Krásne Alpy aj tu, aj tam. A ďalší tunel. A ďalší tunel. Už nás nebaví počítať tie tunely. Deti skončili pri nejakom čísle 30. 20 napočítali, potom ich už to prestalo baviť. Dobré ráno. Takže včera večer sa nám podarilo, ako už viete, prekročiť hranicu Talianska. Ubytovali sme sa v Airbnb v mestečku Udine na severe Talianska. Teraz ráno sme sa naraňajkovali, ešte poupratujeme trochu po sebe, spalíme sa a pokračujeme ďalej na juh. Tu je ešte niekoľko záberov z dnešného ubytovania. Bývame v podstate v dome, je to jedno celé poschodie nad bývaním majiteľky. Má to 3 spálne, 2 kúpeľne
Kuchyňa je vybavená aj potravinami, keďže toto ubytovanie je aj vrátane raňajok, ktoré sme si síce pripravili sami, ale všetko potrebné sme tu na to mali, takže sme včera vôbec nemuseli riešiť ešte večer nejaké nákupy potravín. Je tu pekne, čisto, útulne. Môžeme vyraziť a pokračovať ďalej.